Ja som si ešte promenoval klub na Paťo Boost, ako ste tam videli, takže... Dobre, tak teraz to docela dobre idem. Pozor, ale faulovanie Makarova, bude žltá karta. To nám bude offside, ale aj k tomu žltá karta pre nich. Bez toho mi nevyzerá dobre. Tam bol offside a ja som išiel faulovať. Asi hovorím furt, že však to je normálny game, však to proste ich môžem faulovať asi koľko, ale ne, to proste ja neviem ani ako sa proste dá späť červená karta. Takže preto ja až tak nefaulujem. Ja sa to bojím prísť o dobrých hráčov. Ešte v FC24 som mal 97 kakpa. A ten dostal červenú kartu a vtedy som to nehral, lebo vyslovene 25-ka. A je to boli. Teraz to bude hráč. A je to 1-0 pre nás teraz. Dobre, teraz pozor, lebo môže byť aj ďalší, ale nic z toho. Počkaj, skúsime to takúto bombu z diaľky. Natiahol som určite brankára teda. Teraz to máme normálne zložil, to čo bolo? Som už tú kartičku a som protestované. Kopol, však to tam ukazovalo, ale poď. Tak toto kam kopol, však to ale nie je možné takto kopnúť. Tam som ho aj ja skopol, takže toto vôbec není dobré. A tam toto nebude červená karta, lebo je to len žltá. Tak idiota. Určite pomohol v iných zápasoch, takže si možno radšej ani nefaulujme. Toto by malo byť aj červená karta, dáme kámo. Týmka má tam proste preslajne, ešte je to babána asi dobre. Toto je jada možné od týchto Wolfsburgáčov. Ale my to ako odplatíme nie faulom, ale nejakým gólom. Tej týmke, tak tá ma fakt naštvala. Zdá sa mi, že to bola táto, ktorá mala loptu. Ale je to tás, ale nestihol som mu skopnúť. To nevadí. Teraz ale kúkajte sa na toto ešte. Môžem. Kúkajte, som tam ja. Aj ešte s tipkom. Ale to som si nadvihol úplne blbo. A je to koniec prvého polčasu. A náš tým teda Paťo Boost prehráva. Teda vyhráva 1-0. Som povedal prehráva. Tak to nie je dobré. A je to tak, teraz vypovedeme loptu. Tak to dáme. Dáme to ešte takto. A jasné, že ideme takto. Takto
si ťa zasekneme, dáme fejka a vystrelíme. Nevystrelíme. Tam nevadí, lebo my budeme. Táto typka proste iba slajduje. A on tam má veľa bab, tento typek. Takže ja teraz neviem, ktorá ma to spálovala. Ale s mojím týmom by si nemohli zahrávať, kamoško. Keď to bol niekto z vás, tak mi to určite napíšte. Ale keď to je niekto naozaj z vás, no tak hrá celkom dobre. Môžem to uznať. Keď si to takto napíš do komentárov. A ja ti ho aj v srdiečku, ak chceš, takže. Dobre, toto nádherne som vybehol. Ani nie falom, ale aspoň som ho tam skúzol. Tento raz môžem ísť aj ja. A toto bude gól. Toto bude gól. Keďže toto je gól. A Nico Williams dáva gól. Na 2-0. Som vedel, že ten Nico Williams tam bude potrebný. Lebo tam to bude asi tá karta. Pozor, lebo teraz toto dievčatko malé. To som úplne jednoducho zastavil. A tu nás volá Nico Williams, ktorý pravdepodobne nahrá určite, lebo to ovládá. Ale to nevadí. Tak teraz nič. Ale pozor, lebo teraz, ale z toho tiež nič. Kajte sa túto plombu, ale takto ma tam lípka nastavila. Diogo tam má jeden obranný faul, tak ešte ten jeden točný dúfam, že nebude mať, aby nedostal červenú kartu. Toto nevyzerá dobre, ale brankár Ellison to chytá. 75. minúta. Na to nevyzerá vôbec dobre. Nádherný Ellison. A teraz ešte dokonca. To takto sme nahrali. A dokázali sme to viac odkopnúť, ale to nám vôbec nevadí. No ale bude vadiť, keď nám tu takto niečo spravia. Ale to nevadí, lebo teraz my môžeme ísť do útoku, ale tu nás sa typek vôbec nehýbe, hádam. Diogo tam môže ísť, ale nepôjde. Teraz ale tam bude určite. Mám žltá karta pre Rubena Diasa. My ho vystriedame za Kila Walkera, lebo Ruben Pipas nám určite bude chýbať. Pozor, lebo tam ešte bol hráč z ich klubu, ale teraz toto by mohlo zakončiť gólom, ale nie, nezakončí to, lebo tam robí maximálne hovno, ale to vôbec nevadí. OK, poďme. Poďme a koniec. Je to koniec, takže takto vyhrali sme. Dostávame za to 560 coinov. Budeme mať bronz 1. Takže nádherne. Aj som si dobre vypracoval tým a na tieto dve zápasy to proste bomba. A proste to bolo proste výborné. Ja sa teraz s vami lúčim, určite dajte like a odber a ja vám teda hovorím čus.